Bol raz jeden mlynár, ktorý zanechal svojim 3 synom všetko, čo mal. Najstarší dostal mlyn, druhý dostal somára a najmladšiemu pripadol kocúr. Moji bratia s mlynom a somárom budú spolupracovať a pekne si zarobia. Ale čo ja s týmto kocúrom? Som odsúdený hladom umrieť. Bedákal najmladší syn. Kocúr sa tváril, ako keby nič. Až zrazu zvolal: a basaveru, miliš, obstaraj mi pár čižiem, aby som mohol ľahko po lese behať, a batoh, aby som mohol ísť na poľovačku. A uvidíš, zbohatneš. Mládenec nemal čo stratiť. Obstaral mu čižmy aj batoh a s týmto kocúr zamieril na čistinku s králikmi. Do batohu nastavil šalát ako pascu a veru ani dlho čakať nemusel. Za okami chytil pekného králika. Hrdý na svoj úlovok zamieril na kráľovský hrad. Pekne sa poklonil i rečie kráľovi: veličenstvo, ako pre vás, králik od markíza de Carabasa. Vymyslel si kocúrisko. Takto ešte niekoľko úlovkov kráľovi priniesol, aj znamenitú kačičku. Vždy ako dar. Vraj od markíza de Carabasa. Keď sa jedného dňa dozvedel, že kráľ bude prechádzať so svojou dcérou popri rieke, nakázal mládencovi kocúr takto: už je to tu, musíš sa vyzliecť a skočiť do vody. Ostatné nechaj na mňa. Mládenec ho i teraz poslúchol a urobil, ako mu kocúr povedal. Ten medzi tým schoval jeho šaty pod kameň a keď tade prechádzal kráľ, kričal ako zmyslov zbavený: pomoc! Markíza topí! Zachráňte ho niekto! Kráľ si i hneď spomenul na markíza, ktorý mu už niekoľko darov poslať nechal, a i hneď rozkázal stráža, aby mu pomohli z vody von. Daroval mu jedný zo svojich šiat a ponúkol mládencovi s kocúrom, že ich zväzie na koči. Markízovo správanie očarilo nielen samého kráľa, ale i jeho dcéru, ktorá sa do neho napokon zamilovala. Medzitým kocúr predbehol koč, vstúpil do hradu obra a prešibane s ním viedol takúto reč: vážený pán obor, chýry o vás idú všade, že sa dokážete premeniť na všetko, ale ja tomu neverím. Ako si dovoľuješ tomu neveriť? Povedz, na čo sa mám premeniť? A tak sa obor podľa želania kocúra najprv premenil na leva a potom aj na myš. To však robiť nemal. Kocúr ho totiž prehltol. Keď kráľovský koč prechádzal okolo hradu, kocúr hlasno zakričal: buďte vítaní v sídle markíza de Carabasa. Kráľ, očarený hradom a vznešenosťou markíza, i hneď mu dal svoju dcéru za ženu. A spolu s kocúrom si žili na hrade ešte dlho a nikdy nehladovali.